Doktorka Mária Šustrová je jednou z tých lekárov, aktivistov, výskumníkov a pedagógov, ktorých práca, vytrvalosť a nadšenie svieti na cestu mnohým z nás. Pani Šustrová je aj celoslovenskou autoritou a špičkovým odborníkom pre Downov syndróm. Na vyšetrovanie a liečenie ľudí s touto diagnózou má na Slovenskej zdravotníckej univerzite v Bratislave otvorenú ambulanciu. My sa vždy tešíme, keď prídu s týmito deťmi, lebo oni sú takí čistí, takí krásni. A dospelí, tí sa tešia, tí nám už porozprávajú, donesú nám svoje knihy a žiacke knižky ukázať, čo dokážu. Takže to nie je len to vyšetrenie v ambulancii, to je taký celý proces. Nakoniec už keď cestu z Košic, takú diálku, tak to sa nedá odbaviť za 20 minút. Pani Mária Šustrová sa narodila v lekárskej rodine profesora Miloša Nosáľa. Podobne ako otec, aj ona berie svoju profesiu najmä ako ľudské poslanie. 24 rokov pracovala v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave na pediatrických oddeleniach, oddeleniach klinickej biochémie a vybudovala tam aj oddelenie klinickej imunológie. Keďže mám sama druhého syna s Downovým syndromom, tak som sa začala venovať aj tejto problematike Downovho syndromu. Čiže nie len, ako dovtedy to bolo skôr taká sociálna pediatria, ale ja som sa zameriavala aj na, viac na kliniku. Tým, že som imunológ, hľadala som z počiatku nejaké zmeny v imunitnom systéme. Vedela som, že tam sú. Takže aj moja kandidátska práca bola o Downovom syndróme a imunite. A potom sa tak nabalovali aj iné problémy endokrinologické a iné medicínske problémy. No, spočiatku, keďže som začínala na pediatrických oddeleniach, tak to bola starostlivosť o deti. No a deti rástli, takže postupne z detí sa stali dospievajúci a dospelí. Takže dneska v ambulancii máme od novorodencov až po najstaršieho pacienta, ktorý má 56 rokov. Vraví sa, že deti vedia, komu sa majú narodiť. Prenatálna diagnostika so sebou priniesla aj pochybnosti o práve postihnutých detí na život, ktoré však vyplývajú najmä z neznalosti problematiky. Syn pani doktorky sa k tejto téme vyjadril jednoducho. Nebojte sa o nás toľko a väčšmi nám dôverujte. Už tie prvé roky som si hovorila, že to, čo človek zanedbá, povedzme, prvý mesiac, ťažko dobieha tie ďalšie mesiace, čo zanedbám prvý rok, ťažko dobieham tie ďalšie roky a tie prvé dva roky boli veľmi dôležité pre ňa. Takže tieto moje skúsenosti, ktoré som získala aj pri ňom, aj nadväznosti teda na štúdium zahraničnej literatúry, lebo u nás toho bolo veľmi málo, tak som potom veľmi rada odovzdávala aj ďalším ľuďom. Docentka Mária Šustrová je spoluzakladateľka dobrovoľníckej spoločnosti Downovho syndrómu na Slovensku, ktorá dnes združuje viac ako 500 rodín, 20 ústavných zariadení a početné skupiny lekárov, pedagógov a zdravotníckych či sociálnych pracovníkov. Zväčša ľudia poznajú to, čo im bolo zobraté. To znamená, každý vie, že patria do skupiny ľudí, deti teda s mentálnym postihnutím. Čiže majú horšie intelektové schopnosti ako iné deti. Ale málo kto si uvedomí, že ten navyše 21. chromozom, že niečo aj iného im dá, že majú niečo nielen o to množstvo genov naviac, ale že majú aj určité pozitívne vlastnosti, ktoré povedzme nie sú také výrazné u iných ľudí. Napríklad vedia veľmi nezištne milovať. Majú veľmi dobrú zrákovú percepciu, zrákovú pamäť. Oni čo si až geniálnu, oni čo si raz zafixujú cez zrákové receptory, tak to už u nich zostane. Azda každý rodič dieťaťa s mentálnym alebo telesným postihom si kladie znepokojujúcu otázku, čo s ním bude, ak ja už z tohto sveta odídem. Preto je veľmi dôležité to osamostatňovanie už v 18. roku života, aby sme ich pripravili na samostatný život. Aby už on žil v nejakom takom prostredí, chránené, dneska sa tomu hovorí podporované bývanie, čiže so svojimi kamarátmi. A naučil sa takmer samostatne žiť. Hovorím takmer,
pretože oni potrebujú stále nejakého supervízora. Ľudia s Downovým syndrómom sú zväčša zodpovední a dôslední zamestnanci. Problém môže nastať, ak sa ich zaužívaný stereotyp vykoľají, musia narýchlo zmeniť činnosť, alebo sa napríklad po ceste do práce pokazí autobus. Aj tomu, ako zvládnuť takéto situácie, sa však dá naučiť pomocou celosvetovej metódy sebaobhajovania. Vychádza to z toho, že obhajovať svoje práva a poznať svoje povinnosti. Je to celosvetové hnutie. No a tam napríklad niektoré tie na tých krúžkoch preberajú aj také veci z takého každodenného života. Ako príklad poviem, pripravovali sa oni na prechod na euro. Čiže oni minulý rok v januári možno lepšie ovládali, ako nakupovať za eurá, ako my ostatní, pretože boli na to veľmi dobre pripravení. Pani doktorka Šustrová je autorkou najznámejšej kompletnej publikácie na tému Diagnóza Downov syndrom, ktorá na slovenskom trhu doposiaľ chýbala. Svoje vedomosti v tejto problematike si neustále doplňa aj na svetových konferenciách. Veľa sa spravilo, ale ešte veľa by sa malo urobiť v prospech týchto ľudí. Problémy sú u malých detí do 1 roku alebo do 3 rokov, kde vlastne nemajú nárok na žiadne kompenzácie. A to je to obdobie, keď tí rodičia najviac intervenujú a pracujú s tými deťmi týždenne. Niekoľkokrát chodia na rôzne cvičenia. Čo sa týka dospelých, tam som hovorila, že stále máme problémy a nám chýba taká nejaká komplexná starostlivosť, ale to nie len u nás. Tým, že ja teraz tiež sa troška viac venujem dospelým, pretože tam je problém, ale tento systém nemajú vybudovaný ani v iných štátoch, dokonca ani vo vyspelých štátoch. Mária Šustrová získala vysoké ocenenia za humanitný čin roka, cenu Chrisa Puešela Memorial Research Award, ktorý jej udelil americký kongres pre Downov syndrom, i kryštáľové krídlo za medicínu a vedu. A zda najväčším ocenením je pre ňu jej syn, pohodový 30-tník Jurko, ktorý už viac ako rok pracuje v domove seniorov a z celosvetových športových podujatí v klasickom i zjazdovom lyžovaní prináša samé prvenstvá. Tak ja verím, veď aj my teraz pripomienkujeme niektoré zákony sociálne, ale aj zdravotnícke. Takže dúfam, že sa nám podarí niektoré veci zlepšiť a som povedala, na prvom mieste je to včasná starostlivosť, teda konečne si povedať, čo to je včasná starostlivosť alebo včasná intervencia. No potom zlepšiť postavenie sociálnych pracovníkov, aby naozaj oni intervenovali už od narodenia toho bábätka, aby tí rodičia sa dozvedeli včas o tom, na čo majú nárok. Vďaka ľuďom, ako je doktorka Mária Šustrová, sa môžeme od ľudí s Downovým syndromom naučiť, aká je miera ľudskosti, čo je to tolerancia, trpezlivosť a úprimnosť. To sú lekcie, ktoré dostáva od života denne každý z nás. Ono v podstate mať dieťa s Downovým syndromom nie je taký problém. Problém je tejto spoločnosti, ktorá ešte stále neprijala tú inakosť, že niekto môže byť iný. Asi majú tu byť medzi nami. Tak ako všetci ostatní, pretože vedia byť šťastní, vedia doniesť nielen kúsok šťastia, ale veľmi veľa šťastia do nášho života.